Čaute všetci, zdraví vás DJ Sonic. Chcem vás aj tento rok pozvať na letný tábor Pohodiak, ktorý organizuje cestovná kancelária Slniečko. Pre tento rok sme si pre vás pripravili zo pár vychytávok. Jedna z nich bude tá, že na jednom turnuse so mnou nebude jedna party, ale dve. Jeden žur si dáme klasicky, na aký sme zvyknutí, a druhý si dáme videoparty. Máte sa na čo tešiť, treba sa potvrdiť na jeden z letných turnusov, kde sa samozrejme spolu vidíme, kde spravíme poriadne party a kde zažijete toho veľa. Ak nemáš buknutý ešte stále Pohodiak 2019 rýchlo, tak sprav, máš sa na čo tešiť, vidíme sa v lete, teším sa na vás.